V našich krajoch sme si zvykli, že vianočné sviatky a novoročné sú späté so snežením, so snehuliakmi, s detkom mrazom na saniach. No, v Austrálii napríklad sa novoročné sviatky oslavujú na pláži a ako sa tie oslavujú v Melbourne v pokračovaní nášho vysielania. Dobrý deň, predstavujem sa predsedu slovenského spolku Ľudoviča Štúra Melbourne, Lavertón, ja som Daniel Šusterov. Dnes večer máme 26. decembra našu štefánsku zábavu a vianočný program. Máme hostia teraz s nami zo Slovenska, oni sú Mladosť, folklórny súbor Mladosť z Banskej Bystrici, taktiež aj muzikantov, aj tanečníkov budú vystupovať s nami dneska. Taktiež budú aj naše deti, máme tri naše tanečnícke skupiny. Liptáriček, Liptárik a Liptár od juniorskej až po seniorskej. Taktiež naša slovenská škola budú nám recitovať dneska. Aj bohatý spev, aj tanec to bude. Takúto tradíciu máme už dlho, dlho rokov. A ako sa ja pamätám, keď som tuto bol dieťa, od 81. keď sa slovenský dom náš tuto založil. A to si stále održiavame. Tento folklór nás spája aj s Vojvodinou, aj so Slovenskom, aj naše deti sa teraz chystajú tiež, že by chceli ísť, no asi tak o rok by chceli ísť na Slovensko, vystupovať možno aj do Vojvodine a potom pri tom všetkým, hej, aj my sa takto všetko održíme. Posolstvom neba chodím po zemi, zvestujem novinu a teším ľudí. Sľúbený prišiel Mesiáš, spasiteľ sveta Ježiš náš, tomuto dobu buď požehnanie, nech vám ho udelí dieťa narodenie. Sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom na zemi. Srdečne vás zdravíme do Vojvodiny, priatelia. A zdravíme vás z Melbourne, z mesta, v ktorom žije veľká časť Slovákov práve od vás. My osobne Urbanovci bývame u Sľukovcov zo Selenče. A pozdravujeme do Selenče aj Lienku Súdievú. Ahoj! A pozdrav celú rodinu a užite si sviatky. Vy všetci. My sme tu teraz na fantastickom výlete a zároveň aj na trošku umeleckom pobyte, pretože v Melbourne, v slovenskom dome, v Lavertone máme už druhé veľké predstavenie. Veľmi sa tešíme, lebo máme aj spoluprácu s folklórnymi súbormi Liptári, Liptáriček a predovšetkým Liptár. Budeme spolupracovať aj po odchode súboru Mladosť a budeme robiť trošičku prípravu metodickú, tak ako svojho času Bárskom Petrovci medzi vami, priatelia. Tešíme sa na to, čo prežijeme v roku 2018. Verím tomu, že sa uvidíme aj na dolnej zemi. Všetkým prajem veľa zdravia, veľa lásky a naozaj, naozaj priateľov okolo seba. Osobne bývam v rodine Bilekovcov z Padinej, takže pozdravím hlavne všetkých z Padinej. A veľmi sa nám tu páči, je to skvelý zážitok a naozaj ďakujeme všetkým, ktorí nám vlastne umožnili to, že tu môžeme byť.
Tak aj my bývame u dolnozemských Slovákov, sme u Šusterovcov. Pohostinnosť, ako sa patrí, pravá klobása, chlieb so soľou, rakia, všetky možné pálenky. Cítime sa tu naozaj ako na dolnej zemi a tešíme sa už, kedy prídeme pozrieť aj vás do Vojvodiny, tak nás pozvite. 2018 sme u vás. Áno, tešíme sa. My máme jednu dlhodobnú členku, čo mal 70 rokov, a to Četa Poudišová. By som vás poprosil, aby ste prišli. To bolo tento rok, čo? Čo sa nepomínal? Bola aj učiteľka tanečných skupín, vedúca tanečných skupín aj na Slovensku, aj do Vojvodiny, asi aj viac ako raz, dva raz. Medzi nás vo výbore mala rôzne funkcie, dlho. Pri mňa, ja toto je môj asi čo, 8. rok ako predseda, mňa pomáhala veľmi tvrdo. Každý rok, čo som tuto bol, aj veľmi sme Čete za to vďační, tak prezentujem vám trošku kvety ako čestná členka, aj aby ste napredovali s nami aj spolupracovať, aj pomáhať, aj si zabávať, hej? Rozkazovať teraz. To ste si aj zaslúžili. Ďakujem teda.